Ja tomu priznám sa, vôbec nerozumiem, a zvlášť, že Švajčiarsko, nie je to, to kultivovaná krajina, no, a tak ďalej, ale my máme roky rokúce jednu veľmi dobrú priateľku, ty ju aj poznáš, žije v Lichtensteinsku vo Vaduze, v hlavnom meste, a niekoľkokrát sme ju boli pozrieť a verím tomu, že Švajčiari takéto zákony, lebo tam sú, tuším, ešte horšie a veľmi prísne. Všetky takéto zákazy, prať nemôžu už po 9. večer, pračku nemôžeš, proste veľmi veľa takých vecí. A najviac teda tú našu kamarátku trápilo, že ona ani len trošku väčšiu nejakú vec do smeti nemôže dať do smeti, ale musí ju vyviezť niekde za mesto na také špeciálne miesto, zaplatiť za to nemalé peniaze a tak ďalej. Čiže nie vyložiť pri kontajneri, ak my tu bežne robíme. Tak keď sme naposledy od nej odchádzali, tak ja hovorím, Zuzina, my ti zoberieme dáke cárachy, daj. Však my to doma odvezieme na zberný dvor alebo kde. Tak nám teda naložila dačo, navrch sme dali starú metlu, vyšli sme domov a na slovenskej colnici, inak sme nemali problém otvoriť ten colník, ten kufor a pozerá a hovorí, tá metla tam bola hore a toto čo je? A môj muž nečakane rýchlo odpovedal, no metla, retro, drahá bola ako svinia. Nám bola hanba povedať, že si nesieme... Vezeme z Lichtensteinské smeti. Lichtensteinské si vezme.